Vítajte, sledujete reláciu Duel. V predchádzajúcich dvoch dieloch sme nemali víťaza, ale niektorí nám začali písať, že dávame momentálne veľmi ťažké otázky. A keby sme nemali 16 rokov skúseností za sebou, tak by sme nad tým aj začali rozmýšľať, že či naozaj nedávame ťažké otázky, ale nedávame, pretože v priebehu tých niekoľkých rokov sa nám ukazuje, že priemer výhry sa nám nemení. To znamená, že stále je to plus, mínus rovnaké a stávajú sa aj také obdobia, kedy sa súťažiacim viac darí a kedy sa menej darí. No tak teraz máme také obdobie, kedy sa súťažiacim nedarilo, tak dúfam, že sme na spodnej strane tej sinusoidy a už budeme len stúpať a že dnes, keď vám predstavíme dvoch nových hráčov, tak jeden z nich vyhrá peknú sumu peňazí. Držte palce, štartujeme prvé kolo. Tak páni, bodaj by ste chytili dobrý rytmus. Hneď od začiatku 10 krátkych otázok. To je súčasť prvého súťažného kola. Minútový interval pri 10 správnych odpovediach. Bonus, zelená 100 eurovka a 300 eur pri vašich menách. Držím palce. Jozef, vaše prvé kolo. Ideme na to. Malý chlap na 6. Chlapík. Áno, chlapík. Šetrí na 5. Sporí. Áno. Homérov epos o Tróji na 5. Iliada. Neviem. Ilias. Jeseň po česky na 6. Podzim. Áno. Neúspech, nešťastie, Hovorovo na 5. Smola. Áno. Kovový peniaz na 5. Minca. Áno. Protestantský kňaz na 6. Pastor. Áno. Športová taška na 3. Vak. Áno. Mikroskopický obyvateľ matracov na 6. Ploštica. Na 6. Bocha. Šváb. Máte čas, no. Roztoč. Roztoč je správna odpoveď, áno. Úplný po nemecky na 5. Ganze. Total. Total. 240 eur na vašom konte. Prvé kolo máte za sebou. Sťahujem stovku. Tomáš, 10 otázok aj pre vás. V prvom kole pripravených. Tu sú. Desider domácky na 4. Dežo. Áno. Voz ťahaný záprahom na 5. Povoz. Je to tak? Nitrianske knieža na 7. Svetopluk. Pribina. Pribina, áno. Kanálový hlodavec na 6. Potkan. Áno. Vlož pod vodu na 5. Ponor. Ponor, výborne. Metropola Iraku na 6. Bagdad. Áno. Kolíska hokeja na 6. Kanada. Áno. Drobný juhoamerický vtáčik na K a na 8. Kolibrík. Kolibrík, áno. Užší ozdobný pás tkaniny na S a na 5. Stúha. Stúha, výborne. Manžel Sofie Lorenovej na 5. Máte čas? Máte čas? Neviem. Ponty. Režisér Ponty. Sťahujem aj u vás, aj keď som si myslel, že už ju posúvam, tú 100-eurovú bankovku. 9 správnych odpovedí, veľmi pekné. Prvé kolo na jednej strane 240 eur, na druhej strane 270 eur. Predstavíme si vás. Jozef, odkiaľ ste prišli, čo robíte? Prichádzam z Detvy a pracujem pri hokejovom klube ako kustod. Staráte sa o to, aby mali hráči pohodu okolo seba. Vo voľnom čase čo? Vo voľnom čase rád cestujem. Po sezóne mám dosť toho chladu, tak vyhľadávam krajiny, kde je teplo, ako Taliansko, Cyprus. Mm-hmm. A chcel by som pozdraviť aj chlapcov, aj jasné, priateľku Dagmar. Priateľku? Dagmar. Dagmar, dobre. Tak zakývať a ideme na Tomáša, súťažiaceho číslo 2. Odkiaľ ste vy? Ja bývam v Šenkviciach, vyrastol som v Prievidzi. Čo robíte? Som ekonomický poradca. A vo voľnom čase? Vo voľnom čase hrám šach a rád pozerám filmy. Aké konkrétne? Alebo dajte taký posledný, odporúčte nám niečo. Naposledy tento týždeň som videl film, ktorý sa volá Čierna krv. S kým to je? Hlavnú rolu tam hrá Daniel Day-Lewis. O čom? Je to z počiatku 20. storočia o takom ropnom barónovi, o jeho vzostupe a páde. Odporúčate, hej? Dobre, ďakujeme veľmi pekne za tip. Tomášovi, kto drží palce?
Mne drží palce manželka Monika a moje tri deti, ktoré by som chcel pozdraviť. Alexandra, Timotej a Juliana. Koľko majú rokov? Saška tá ide teraz do tretej triedy. Timotej, ten je ešte škôlkár a Julianka má dva. Držia palce určite. Povzbudzujú každý toho svojho favorita v dueli. A o malú chvíľu sa dozvieme, ako sa im bude dariť už v druhom kole. V tejto časti 20 otázok, 10 tém. Sami pre seba si ich vyberáte. Vkladať môžete 20 až 100 eur. A ak sa super pomýli, neodpovie, ešte môžete odpovedať na jeho otázku. Hrať o jeho peniaze. Nemusíte túto možnosť využiť. Témy sú takéto. V slove je sen, mačka, české univerzity, začiatok albumu, smrť slávnych, elektrotechnika, hraničné mestá, traje mušketieri, astronómia a slovenské mlyny. Jozef. Hraničné mestá za 60. Nech sa páči. Francúzske mesto pri Stredozemnom mori, pri francúzsko-talianskej hranici sa volá M. Marseille. V tomto prípade Tomáš? Nie. Menton. Nádherné, naozaj krásne subtropické záhrady sú v tomto meste a konajú sa tam festivaly zamerané na miestu flóru. 270-180. Tomáš? Poprosím astronómiu za 60. Astronómia. Z ktorého dnešného štátu pochádzajú najstaršie písomné záznamy o pozorovaní komét? Irak. Irak. Je tiež správna odpoveď, áno. V Číne okolo 1000 rokov pred našim letopočtom a záznamy z Iraku od Chaldejovcov obývajúcich južnú Babilóniu sú rovnako, približne z tohto obdobia. Takže aj Čínu by sme uznali, ale aj Irak je správna odpoveď. Perfektne. 330, 180, Chaldejci. Jozef? České univerzity za 60. V ktorom českom meste je od roku 1991 Univerzita Jana Evangelisty Purkyne? Olomouc. Brno. Brno. Nie je správna odpoveď, Tomáš. Budete alebo nebudete odpovedať? Nebudem odpovedať. Ústí nad Labem, áno. V Ústí nad Labem je od roku 1991 Univerzita Jana Evangelisty Purkyne. 123, 130, Tomáš. Astronómia za 80. Astronómia. Ako sa volá bod na dráhe Mesiaca alebo umelej družice Zeme, v ktorom sú telesá najďalej od stredu Zeme? Apogeum. Apogeum. Je správna odpoveď, perfektne. 410, 120. Jozef? Začiatok albumu za 20. Nech sa páči, začiatok albumu. Ako sa volá hudobný album, ktorý sa začína týmito slovami? Povedali mnohí, že vraj pôjdu s nami, a teraz si hudú v kútoch so svrčkami. Hudobný album sa volá? Vlastne Satinský, ale ako to volám. Nie, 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 Tomáš? Viem, že je to od Elánu, ale... Takže nebudete odpovedať. Hodina slovenčiny. Hodina slovenčiny od Elánu a... Inšpirovali sa vlastne básňou Janka Kráľa Duma Bratislavská. Tam sa píše, povedali mnohí, že pôjdu za nami a teraz po kútoch nôťa so svrčkami. 410, 100. Tomáš? Elektrotechnika za 40. V ktorých dvoch susediacich vnútrozemských štátoch Európy sa používa elektrická zásuvka typu J, takéhoto typu, ktorú vidíme na fotografii? Taliansko a Francúzsko. Taliansko, Francúzsko. Nie je správna odpoveď. Vnútrozemské štáty. Jozef? Nebudem odpovedať. Švajčiarsko a Lichtensteinsko. A už k tomu nič nepoviem, pretože možno to bude aj súčasť ďalšej otázky. 370, 100. Jozef? Hraničné mesta za 40. Nech sa páči. Ako sa volá české mesto, ktoré je hraničným náprotivkom poľského mesta Češin? Český Tešín. Český Tešín. Je správna odpoveď. Presne tak. Češin je vlastne Tešín.
140, 370. Tomáš. Skúsme ešte elektrotechniku. Opäť za 40. V ktorej veľkej krajine Európy sa používa elektrická zásuvka typu E, ktorá je podľa tejto krajiny aj pomenovaná? Používa sa aj na Slovensku, v Česku, v Poľsku alebo v Belgicku? Francúzsko. Francúzsko. Je správna odpoveď, áno. Preto som tam držal jazyk za zubami pri tej predchádzajúcej otázke. Voláme ju aj francúzska zásuvka a používame ju aj u nás. U susedov v Čechách, v Poľsku, ale aj v Belgicku. 410, 140, Jozef. České univerzity za 40. České univerzity pre vás. V ktorom meste je jediná vojenská vysoká škola v Českej republike? Univerzita obrany. Praha. Brno. Opravili ste sa. A je to správna odpoveď, áno. Dobre ste urobili. Brno, 180, 410, tam je Univerzita obrany. Tomáš. Váš výber. Slovenské mlyny za 40. Expozíciou Tekovského múzea v Leviciach je vodný mlyn mlynára Pavla Turčana v obci B. Končí sa na E, tá obec. Beladice. Jozef? Nie. Bohunice. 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 Obytnú časť mlyna tvorí kuchyňa, izba, komora a pivnica. 370, 180. Jozef? Smrť slávnych za 40. 25. júna 2009 zomrel kráľ popu Michael Jackson a americká herečka F.F., ktorú preslávil film a seriál Charlieho anieli, nádherná žena, F.F. Frederica nejaká, Fellini, neviem. Nie, Tomáš vie? Nie. Farrah Fawcettová. Farrah Fawcett. Áno, nie je celkom známe meno, ale podľa tváre určite ste ju videli v mnohých filmoch. Vďaka svojmu vzhľadu je považovaná za jeden zo symbolov popkultúry. Zomrela na rakovinu vo veku 62 rokov. 370, 140. Poďme ďalej, Tomáš. Smrť slávnych za 40. 30. júla 2007 zomreli dvaja slávni filmoví režiséri, Švéd Ingmar Bergman a Talian Michelangelo a... ktorého najviac preslávil film Zvečenina. Antonioni. Antonioni. Je správna odpoveď, perfektne, áno. Michelangelo Antonioni. Na fotografii jeho hrobka v meste Ferrara. Významný talianský režisér, zomrel vo veku 94 rokov. 410, 140. Jozef? Skúsime mačka za 40. Mačka. Koľko viečok má mačka? Nemá viečka. Tomáš? Dve. Tri viečka má mačka. Na rozdiel od človeka má tzv. Tretie viečko, ktoré vlastne zvlhčuje oko. Ona nemusí až tak často žmurkať. Vlastne nevidíte mačku často žmurkať. Tak má tri viečka. 370, 100. No, taká zaujímavosť v dueli. Tomáš? Mačka za 20. Ako sa volá to tretie viečko mačky? Zvlhčujúce viečko. Jozef? Neviem. Trošku som vám aj napovedal tým môjim dovedkom. Ona nemusí žmúrkať a to viečko sa volá žmúrka. Žmúrka. No, tak trošku som napovedal, ale iba na maličko. 350, 100. Žmúrka zvlhčuje oko. Jozef? Slovenské mlyny za 60. Súčasťou Žitno-ostrovského múzea v Dunajskej strede je vodný mlyn v obci Dunajský K, v ktorom sa naposledy pracovalo v 40. rokoch 20. storočia. Klátov. Dunajský Klátov. Je správna odpoveď, áno. Výborne, Jozef. 60-ku sme vám pripočítali, máte 160. Tomáš zatiaľ 350. Tomáš je na ťahu. V slove je sen za 20.
Rodisko Martina Kukučína. Jozef? Jasenová. Perfektne, áno, Jasenová. No, narodil sa v máji v roku 1860, zomrel v Chorvátsku v roku 1928, rovnako v máji. 330, 180. Jozef? Slovo SN za 20. Výrok. Sentencia. Sentencia. Je ďalšia správna odpoveď, perfektne. Áno, úsporne vyslovená pravda, majúca všeobecnú platnosť. Sentencia. 200, 330. Tomáš? Začiatok albumu za 20. Ako sa volá slovenská hudobná skupina, ktorej sa album z roku 1985 začína týmito slovami? Tak vás víta tu 563 kg ťažká, 10,28 metrov dlhá, 12,5 litrov hlboká kapela. Lojzo? Lojzo je správna odpoveď, áno, v poslednej možnej sekunde, stotine sekundy. No. A potom pokračovali. Začíname centrálnym trhoviskom. A dali tam ten jeden zo svojich najväčších hitov. No, prvý album skupiny Lojzo. Takto sa začína. 350, 200. Na záver ste si nechali troch mušketierov. Za 20. Jozef si ich dá za 20. Aké je prvé meno krásnej pani Bonacieovej? Jozefína. Jozefína, nie je správna odpoveď. Neviem. Krásna Constance. Constance. 350, 180, komorná kráľovnej Anny Rakúskej. Tomáš. Traja mušketieri za 20. Posledná otázka v druhom kole. Z ktorej oblasti Francúzska pochádzal D'Artagnan? Jozef? Neviem. Toto je ten mladý Gaskónec. Áno, z Gaskónska pochádzal D'Artagnan. Takto ste hrali, páni, po dvoch kolách máte Jozef 180 eur, Tomáš 330 eur, pekne. To zatiaľ ide, nezakríknem to, ideme do tretieho kola. Rozhodne 10 vašich odpovedí, teda dohromady. 5 pre jedného, 5 pre druhého. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Vkladať môžete od 20 po 350 eur. Prečítajme si spoločne témy tretieho kola. Rieky, Prvá svetová vojna, Otec a syn, Rozhodcovia, Životné prostredie, skratky, Je sa číta ako Dž, Stalo sa v roku 2013, Zašifrované slová na písmeno E a Svet počítačov. Jozef. Vyberám pre súpera Životné prostredie. Skúsime za 60. Životné prostredie a vonkajšie podmienky pre život sa odborne nazývajú E. Environment. Environment. Je správna odpoveď, perfektne. 390, 180. Tomáš, vyberajte. Svet počítačov. Za 20. Správca súborov pre operačný systém MS-DOS, ktorý bol vydávaný v rokoch 1986 až 1999, sa volá NC alebo NK. Mimo mňa také niečo. Tomáš, viete? Norton Commander. Norton Commander, áno. Jo. Strátil na popularite kvôli nástupu Windows 95 a u Jozefa úplne strátil teraz na popularite. 160, 390, Jozef? Zašifrované slova na E. Za? 60. Všetci ju chceme zaistenú. E? Jozef by vedel? Nie. Existencia. Všetci chceme takú zaistenú existenciu. 330, 160. Tak, poriadne sme zašifrovali tú existenciu. Tomáš. Stalo sa v roku 2013. Za 100 skúsime. Mhm.
ktoré mesto USA vyhlásilo 18. júla 2013 bankrot? New York? New York nie, Tomáš vie? Nie. Detroit. Detroit. Á, áno, presne tak. Jozef počul určite, len nenabehlo v tejto chvíli. 330-60. Jozef? Je sa číta ako Č? Za 60. 4 písmená tvoria názov strhujúceho swingového tanca. Ktoré je to slovo? Jive. Jive. Je správna odpoveď, perfektne. 390-60. A opäť Tomáš vyberá tému. Jozef čaká. Skratky. Skratky. Skúsime za 200. Akú skratku má adenozín trifosfát, energeticky bohatá látka, ktorej štiepením získava organizmus energiu? ADN? Nie. ATP. ATP, áno. Adenozín, trifosfát, ATP, P, fosfor, fosfát. 390 minus 140. Jozef, predposledná téma pre Tomáša. Obaja hráte ešte o maximálne 700 eur. Otec za syn. Za 60. Syn ktorého slávneho francúzskeho maliara sa preslávil ako filmový režisér filmov Veľká ilúzia alebo Pravidlá hry? Renoira. Piera Augusta Renoira. Syn Jean Renoir. 330-140. Tomáš, predposledná téma pre Jozefa. Prvá svetová vojna. 350. V dôsledku vpádu Nemecka do ktorej krajiny sa v roku 1914 zapojilo do prvej svetovej vojny Spojené kráľovstvo? Turecka? Nie, Belgicko bolo vtedy neutrálnym štátom. A vpádom Nemecka do Belgicka v roku 1914 sa zapojilo Spojené kráľovstvo do prvej svetovej vojny. 490 s minusom, 330 s plusom. Jozef, vyberajte. Rozhodcovia. Rozhodcovia, Tomáš. 20. Ako sa volá slovenský hlavný rozhodca, ktorý rozhodoval na majstrovstvách Európy vo futbale 2024? Aj ho vidíte na fotografii. Ani to vám nepomôže? Jozef je? Šramka? Kružliak. Áno, Ivan Kružliak. So svojím tímom, ktorý tvoria Branislav Hansko a Jan Pozor. 310 minus 490. Jozef, koľko dáte na poslednú 350. tému rieky? 350, dobre. Na ktorej rieke leží slovenské mesto Krompachy? Hornád. Hornád je odpoveď správna, áno. Takto ste hrali, páni. Jozef nakoniec 14 správnych, 12 nesprávnych a minus 140 eur a Tomáš 16 správnych, 10 nesprávnych a 310 eur. Jozef, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Všetko dobre, nech sa darí. No a s Tomášom ideme k bankomatu. Tomáš víťazne, prvýkrát pri bankomate, ako sa vám hralo? Mohlo to byť aj lepšie, ale vyhral som, takže môžem byť spokojný asi. Má nejaký vplyv na psychiku hráča, keď vidí, že pred ním dve relácie nikto nevyhral? Tak zneistí to človeka, určite, ale každá hra je unikátna. Je to tak, áno. A prvých pár správnych odpovedí a trošku to opadne, ten stres. Nech sa páči, vyberte si výhru. 2024. 2024, vstup. Peniaze sú vaše. Je tu pohoda v dueli a môže to byť ešte lepšie. Nemusí, viete to, nemôžeme nikto predpovedať. Nie sme... A tak ja by som to ešte skúsil, ešte si predplatím jednu účasť. Nie, nikto z nás Nostradamus, tak uvidíme, ako sa mu bude dariť, ako sa Tomášovi bude dariť v ďalšom dueli. Ja dúfam, že vy budete pri tom. Želáme vám pekný podvečer a tešíme sa na vás pri ďalšom dueli. Dovidenia.